Ahojte, u ďalšieho videjka. V dnešnom videjku vám ukážem, čo dávam mojim najmenším zvieratkám na papanie. Taktiež si povieme cenu, unboxing spravíme a rozstredíme si to do krabičiek. Tak poďte s nami na to. Ako prvé krmivo tu mám pre škrečky džungarské. Toto krmivo od Versailles Laga stojí okolo 5 až 7 eur. Podľa mňa je veľmi dobré, lebo obsahuje veľa vitamínov, bielkovín a veľa živín pre škrečkov. Obsahuje mučné červíky, ovocie sušené, zeleninku, proste všetko, čo by mal škrečok mať. Toto je proste úžasné. Tak toto nejak vyzerá. Tak vám to ukážem. Proste jednoducho krása. Ako ďalšie tu máme sušené múčne červíky. No proste hrôza. Je to strašne nechutné, alebo skôr normálne. Neviem, aký máte na to názor. Mne to nepripadá už nijak. Keď som to mala prvýkrát, tak mi to pripadalo hrozne. Ale som si na to zvykla. No nič. Kúpila som to za 14 eur a je to 1 kilo. Dávam to smakom degu a škrečkom džungarským. Veľmi mi to chutí. Posilňuje im to imunitu, má to veľa bielkovín a vitamínov. Proste jednoducho je to zdravé pre vašich miláčikov. A jednoducho chutí im to, ako by som to inak povedala. Proste krása. No. Takto to nejak vyzerá, proste jednoducho sušené mučené červíky, no. A máme tu prvé krmivo pre osmakov, Little One. Priznám sa, máme to prvýkrát. Kúpila som to za nejaké euro 70. Má to 400 gramov. Obsahuje to sušenú zeleninu a má sa to používať ako doplnkové krmivo. Má to posilniť rasť osmakov. No, pozrite sa sami. Proste jednoducho obyčajné krmivo. A máme tu druhé krmivo pre osmakov. Premium for Degu. Toto krmivo máme prvýkrát, priznám sa. Je to značky Lolo, kúpili sme to za nejaké 4 eurá. Má to 750 gramov. Od Lolo máme maximálne tak piesok, ale to v druhom videu. Má to obsahovať minerály, vitamíny, obilniny a takéto veci. Takže je to pre degušov stvorené. Takto nejak to vyzerá. Má to takéto granulky, zelené, neviem. Ale je to super. A hneď poďme na tretie krmivo pre osmakov. Tu mám 2 balíčky Deluxe for Degu. Je to doplnkové krmivo. Je to v podstate sušená zelenina s obilninou. Obsahuje to vitamíny a tak ďalej. No, tu sa mi to už podarilo rozbaliť, tak to nasypem do nádoby. A ako by som to povedala, kúpila som to za nejaké 4 eurá. Má to 1 kilo a podľa mňa sa to oplatí kúpiť pre degušov. Mám to už dlho. No, tu dosypám ešte tú druhú, lebo sa mi to nedarilo otvoriť. Tak aby to bola nejaká tá sranda. No, degušom toto krmivo veľmi chutí a je aj dosť farebné. No, pozrite sami. Tak toto vyzerá. Proste mňamka. A táto klasika tu nemôže chýbať, Versailles Laga. Stálo to 10 eur, má to 2 kg. Obsahuje to veľa vitamínov a minerálov. Osmakom Degu aj škrečkom džungarským dám ešte túto horskú lúku. Má to 1 kilo a stojí to okolo 6 eur. Obsahuje to sušený hrášok, mrkvu, kukuricu a obilie. Dodáva to minerály, vitamíny, bielkoviny. No a naše milované korytnačky dostali takúto novinku, aj takúto novinku. Obidve krmivá stáli 7 eur. Obsahuje to krevety, ryby a všeličo takéto. Dodáva to vitamíny a bielkoviny. Keď sme pri tých korytnačkách, tak ešte majú takéto sušené ryby a krevetky. Tiež im dávajú bielkoviny a vitamíny.
No a toto je všetko krmivo pre korytnačky. Tak poďme si to celé zhrnúť. No takže takto krásne sme si to dali do boxíkov. Dúfam, že sa vám páčilo dnešné videjko a že sme vám dali inšpiráciu, pokiaľ si chcete kúpiť osmačikov, škrečikov alebo korytnačky. Tak ahojte!